pulzujúcom centre mesta vznikol priestor, ktorý spája modernú architektúru, špičkové technológie a výnimočný komfort. Bastion Office Center. Lokalita, ktorá má čo ponúknuť. Skvelá dostupnosť autom aj verejnou dopravou, kompletná občianska vybavenosť a prirodzené napojenie na mestský život. Všetko na dosah, bez kompromisov. Bastion ponúka obchodné a kancelárske priestory, ktoré spĺňajú nároky dnešného klienta esteticky, funkčne aj technicky. Priestory na prízemí sú ideálne pre showroomy, služby či prémiové obchody. O poschodie vyššie nájdete kancelárie pripravené prispôsobiť sa vašim potrebám. Či už hľadáte otvorený priestor, alebo členité pracovné zóny. Zvolený štandard presahuje bežné očakávania. Podlahové vykurovanie a chladenie, stropné chladenie a sofistikovaná vzduchotechnika, ktorá zabezpečuje filtráciu, ionizáciu aj reguláciu vlhkosti počas celého roka a nadštandardnú výmenu vzduchu. Všetko s dôrazom na zdravé, pohodlné a tiché prostredie. Bastion je nositeľom certifikátu LEED Gold. Dôkaz, že udržateľnosť, energetická efektivita a zdravé pracovné prostredie môžu ísť ruka v ruke s eleganciou a praktickosťou. Bastion Office Center. Priestor, ktorý vás reprezentuje. Presne tam, kde chcete byť.